Čaute všetci, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska budem ochutnávať 3 americké cukríky, no sladkosti, neviem, že toto je jeden, ale neviem, či to je asi Nerds. Mám tu, počkaj, či to je hrozno a jahoda. Vyskúšam hrozno. Trošku je také kyselé. Kyselé. Jahoda. A jahoda je dobrá. Kúpte si dobre. Ďalšie je sour flash. Dobre. Nejsem si istý, či je to myslím, že to nie, ale to sú ďalšie ide. Toto bude krátke video. Najviac by mohlo byť max 3 minúty 37 sekúnd. Takže sa musím to minúť. Mám inú SD kartu skoro. Som si vymozoval nejaké fotky. Aby som natáčal to video. Nejaké moje super dobré fotky. Takže na content. Dobre. Vidím, že sú dve šance. Dobre. 10. To si neviem. Tak to výhľadko je to. Si myslím. Aby som nezapchal. No, aby ste ho odpchali. Počkajte chvíľku. Dobre. Takže to je taký ten prášok, hej. Do lízatka. Budeme si lízatko. Takže za minútu vám to video bude končiť. Mosač. Takže... Dobre, som tu. Dobre. To je som dobré, ale viem, že toto viete aj nájsť aj na Slovensku alebo v Česku. Kde sú to tie kukacie? Trošku sa mi to vysypalo. Je to také kyselé. Radšej si to kúpte, nenašiel som to niekde na Slovensku. V Česku. Ja som tu, dobre, posledné. Je to toto, neviem, jak to chutí hneď v druhej časti.